Ahoj, dnes som si pre vás pripravila recept na pečené zemiaky so šparglou v nivovej omáčke. Zoznam všetkých potrebných surovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnete tak, že si na kocky nakrájete zemiaky, nadrobno nasekáte čerstvú petržlenovú vňať a v miske zmiešate spolu s olivovým olejom a koreninami. Zmes presunte na plech na pečenie a pečte pri 180 stupňoch približne 10 minút. Medzičasom si nakrájete na menšie kusky špargľu, rovnako ju zmiešajte s olejom a koreninami a pridajte na plech k zemiakom. Pečte ďalších približne 10 minút, pokiaľ nebudú mať zemiaky zlatistú farbu. Pokiaľ sa zelenina pečie, pripravte omáčku. Nadrobno nakrájete šalotku a osmažte ju na oleji. Pridajte koreniny. Potom ju zalejte smotanou a pridajte nivu nakrájenú na menšie kúsky. Várte pár minút, pokiaľ sa niva nerozpustí a omáčka jemne nezhustne. Následne môžete servírovať. Navrch som pridala ešte jarnú cibuľku a trochu čerstvo namletého čierneho korenia. Ak sa vám toto video páčilo, môžete označiť lajkom alebo mi dajte vedieť v komentároch. Tiež ma môžete sledovať aj na Instagrame, kde budete mať prehľad o pripravovaných receptoch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.